bola mi zima, hrozne ma boli v krku a neriskoval som vlastne ten štart tu na tým, aby sa mi tá choroba niekde usadila a potom by som mal problémy do ďalšej sezóny. Takže som radšej vypustil, no a pôjdem si to doma vyležať. Ono je to takto lepšie, ale ešte dobre, že tá choroba ťa neprekvapila na majstrovstvách sveta, kde si veľmi dobre dopadol a teda ako si vlastne spokojný? Tak spokojný s majstrovstvami sveta som maximálne, pretože som postúpil z toho 3. na to 2. miesto, čo je pre mňa veľký úspech a dúfam, že do budúceho roka by som ešte tú postupku chcel splniť a urobiť ten výsledok čo najlepšie ešte. Takže konečne to 3. miesto už je za tebou. Konečne je za mnou a som rád, že som porazil toho Taliana Farioliho a vlastne na závodách v Taliansku a vo Francii som zo 4 dňoch dokázal 3-krát poraziť aj Tiainena, takže dúfam, že tá forma vydrží, hlavne na tú 6-dňovú do Poľska a že si to tam zase všetci traja rozdáme. Preteky teda razom stratili najväčšieho favorita, to však neznamená, že stratili na úrovni. Krásne trate priam lákali, vyzývali pretekárov na súboj. Ľahšie kubatúry mali v niektorých výjazdoch dosť problémov, ale zvládli ich. Tu vidíme v akcii Janka Hrehora s číslom 33, Radka Matošku s 32 a Borisa Demetera s číslom 36. Štvortakty, napríklad Husqvarna domáceho Petra Sedílka, to mali v takýchto prípadoch predsa len ľahšie. Veľká časť trate viedla po vojenskom výcvikovom priestore a pretekári často prekonávali prekážky určené na výcvik tankových vodičov. Ideálnu stopu si bolo treba zvoliť inštinktom. Prvý deň absolvovali pretekári 3 60-kilometrové okruhy, v druhý 2. Pritom už po prvom mali niektorých úsekov plné zuby. Už od prvých kilometrov bolo zrejmé, že vo štvortaktoch bude domácemu Sedílkovi najviac konkurovať tento muž, Martinčan Peter Koniar. To však neznamená, že Peter Sedílek predával svoju kožu lacno, veď v hre neboli iba majstrovské body, ale aj pohár ministra obrany pre najrýchlejšieho jazdca dvojdňového podujatia. Matoška s Hrehorom, skúsení reprezentanti, jazdili celý čas ako skutočné dvojičky. V cieli sa napokon viac usmieval Radek Matoška. Martin Gottwald na Suzuki siahal po Vavrínoch v dvojtaktoch do 500 kubických centimetrov. V tejto kubatúre si však suverénne počínal Martin Kremel na Kawasaki. Toho vidíme na trati s číslom 169. Opäť sú tu štvortakty vedúci Peter Koniar. Záverečná rýchlostná motokrosová vložka bola priamo nad Pliešovcami. Technická, točivá, na dlhej šmykľavej tráve. Takto ju prešli Hrehor s Matoškom. Nevedno, čo v tejto chvíli hovoril svojmu zverencový manažér Jozef Počarovský. Isté však je, že Martin Kremel bol najrýchlejším mužom dvojdňového zápolenia. Peter Koniar si náskok v štvortaktoch udržal a jeho Husaberg húdol víťaznú pieseň.
Peter Sedílek už v tohtoročnej sezóne okúsil aj štart v seriáli majstrovstiev sveta. Tu v Pliešovciach vystupoval v dvojjedinej úlohe ako pretekár i jeden z hlavných organizátorov podujatia.